OK. A sme tady, dámy a páni. Tentokrát tu máme ďalšie pokračovanie z Mafie. Naozaj mám obrovskú radosť za to, že túto sériu veľmi podporujete lajkami. Preto som si dovolil vyťahnuť green screen, aby táto séria bola ešte viacej kvalitnejšia. No a ja už to ďalej nebudem zdržiavať a poďme pokračovať ďalej v príbehu. Pokračovať v príbehu. To je ako neuveriteľné. Na hre, aby ste takto zanechali na každej časti skoro 10 lajkov. Volal Joe, máš sa za ním staviť k Freddymu. Dobre. Poďme za ním. Dúfam, že tá hra nebude sekať, lebo už mi to začína nejako podozrivo trošku lagovať. Len to dúfam, že nie. Dúfam, že to pôjde v pohode. Dobre, máme tu naše auto odstavené. Ukáž to, idem sa pozrieť na tohto typka. Čo to nesie? Dobrý deň, pane, pomôžem vám s tým? Pane, pomôžem vám s tým? Ferko je nejaký naklonený. Fú, to musí byť riadne ťažké. Čavo je dosť naklonený. Ešte sa mu zarývajú normálne až topánky do snehu. Aké to je ťažké. Vyskúšam do ňu naraziť, čo sa stane. Som myslel, že tá krabica spadne. To by bolo jaké cool, keby som do ňu narazil, že by tá krabica spadla. Tomuto typkovi je zima. Čo je? Nič. Piatok je. Uhni. Z cesty. Dobre, no. Bolo by to cool, že keby som sa oproti nemu rozbehol. A že by... Som sa pozrel na ňo, že prečo utekal. Či mu nehrabalo alebo čo. A že bolo by to cool, že keby som sa rozbehol proti nemu a tá krabica by spadla. Bolo by to také viacej realistickejšie. Máme tu naše hitmanské auto. Našu káru hitmanskú. Dobre. Teraz sa máme niekde staviť u Freddyho baru. Poďme tam. Stačilo by ich len trošku šuchnúť. Pani policajti mali akurát nové auto, služobné. A nebolo by to zrovna príjemné, keby som im trošku oškral auto. Dobre, sme tady, sme v bare. Zbranie asi nebudeme mať. Hej, kde si sa krabel? Joey nám dá úkol. Tak zavolal, co se deje? Pamatuješ na ty frajery, po ktorých sme koukali ako malí? Jo, proč? Setkáme sa tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino a myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začnem dělat pořádný fušky. Tak už jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám, Henry. Ručíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej. Mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy. Potřebuju lístky na benzín. Mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je se ženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Copak, netroufáš si na to? Ne, v pohodě. Jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Anilo. Tady je adresa a že tě posílám. A co ten safe, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasně. Není problém. Fajn. Neboj se. Je hotové, vrať se sem a vyrovnám se. O každého se postaram. Hodně štěstí, Vito. Dobré. Dali nám další misi. Jeď k domu. Mira Angela v italské čtvrti. Jsme tady. Tady, tudy, tudy, tady. Kudy máme ísť? Sem do tohto baraku? Sem asi do týchto dverí. A, trafil som presne. Na poprvé. Prečo ten dubbing je taký potichu?
naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Jasně, to není problém. Proč ten dubbing je tak potichu? No počkať, musím se na to pozrieť. Audio. Dialógy 100%. To oni majú v hre tak nastavené. Efekty. To ona tak potichu hovorila. Ja som myslel, že... Zamknite si pani, aby vás niekto nevykradol. Idete so mnou? Poďte so mnou. Aha, ja ju mám zobrať pri nemocnicu. No dobre, poď. Poď. Ani dvere nezatvorila si? Nalietajú ti tam muchy. Aj komare. No však, síce je zima, nie sú žiadne, ale tak... Nevieš, môže ti tam behnúť nejaký oný zmrt. No poď! Nejako ti to dlho trvá, žena. Poď! Ach, tie ženy, oni sa ešte musia 2 hodiny malovať pred zrkadlom. A ja potom ich musím čakať takto v aute. Fajn, tak pojedeme. A dejte si pozor za volantem, jo? Už som si všimla, že tam je mládež řídí. No dovol. No fajn. Takže v noci to tam dobře zamčí, aha, budete muset... Aha, Elkom, bezpečnostná jízda. Jsou v noci otevřený? Ne, ale okno do sklepa většinou je, tak se dostanete dovnitř. Budeme hledat sejf, co? Jo, jak to víte? Jen jsem si typla, je v horním patře. Dobre, takže Elkom, dá se tu těž obmedzená rychlost dať. Takže zezadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře, správně? Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam hlídači. Čo vykrikoval? Empire General Hospital. A sme tady. Vy sa tady u nemocnice. Jasné, pohode. Úřad není problém. Proti přes ulici. Tak díky za slezení. Díky, Marie. Naschle. To čo povedala? To jak povedala? Tak díky za slezení. To čo bolo? Za dubbing, kámo. Pronikni... Do kanceláře, čo to? Pronikni do kanceláře cenového úřadu. Lol, ten dubbing, to čo bolo? Dobre. Dúfam, že nejde žiadne auto. To bezpečné. Policajti akurát idú. A tak nikto si ma zatiaľ nevšimol. Čože je úplne super. Jumpneme to. Ej, jaký hitman. Stiskem mezery môžeš plhať prekážky. Aj, osnatý drôt. Ukladám. Nájdi cestu dovnitř. Máme aj zbraň. Dokonca túto si budem musieť prebiť. Dve zbráne máme. Okno je otvorené, prejdeme cez okno. Vyzerá to tu docela creepy, normálne sa tu aj bojím trošku chodiť. Dobre, čiže môžem si kvoknúť. Tam je straž. Strážnik tam je. Poďme hore sa pozrieť. Aj. Koro si ma všimol, ide akurát týmto smerom. Dúfam, že nepôjde dole schodmi. Keď sa otočí, tak pôjdem na ňo. No, otoč sa. Na parádu. Augustín. Nazveme ho Augustín. Easy. Dobre. 1. Augustína sme dali dole. Jo, budu odpočívať a čumieť na televízii. Cože, ty si skúpil televízii? Na to si vsaď. Ty vole, vždy to stojí pomalu víc než auto. Jak jsi to mohl dovolit? Marin Strejda Lou před pár měsícema umřel a něco málo někto nám ukázal. A ty si za to koupil televizi.
Tých strážnikov by som chcel dať dole. Obi dvoch. Tam je jeden strážnik do keľu. Idem na ňoho. Tri, dva, jedna, teraz. Tak, pekne. Pekne. Aha, máme tu už dvere. A otvorili sme ich. Pohoda. Zavrieme ich pre istotu za sebou. Do prdele, budu potrebovať klíč. Maria říkala, že ho má ředitel u sebe v kanceláři. Aha, okej, okay, no. Musíme ísť ešte do kancelárie za ředitelem. Toto mi docela pripomína, toto je dosť podobná misia ako v Mafii jednotke. Tam tiež bolo niečo podobné. Že sme išli do nejakej vily, vlúpali sme sa tam, tiež sme potrebovali nejaký kľúč na otvorenie sejfu. Nesvojprávna, zbavená, obeť. Tu je strážnik, kámo. Ja tu behám. Lol. Kámo, že si ma nevšimol. Toto bolo jakého fus. A ja ho môžem ešte takto potiahnuť a môžem ho niekde skovať. Dobre, už sú všetci dole. Aha, tu sú ešte nejaké schody. No, tak to je slepá ulička. Tady je kancelář ředitele. Klíče by tady měli být. Aha, direktor, tu je. Fajn, klíč mám. Teď se musím dostat k sejfu. Dobre. Pojďme k sejfu. A tu je! Yes! Áno, mám ho. Yes. Po 20 minútach pátrania po trezore, konečne som ho našiel. Už len bacha na policajtov. Dostan sa ven. Dobre, dvere už mám otvorené. Tady je policia. Cinga všetko iné. Empire Bay. Budova je obklíčená. Do keľu. Čo ti drbe, kámo? Okamžite nezdáte, budeme strieľať. Čo ti drbe? To čo ide po mne, armáda policajtov? Oh shit, už ma aj zabil hneď. Fúha. To až takto? No nič, tak budem sa musieť zakempiť. No nič, budem ich musieť postrieľať všetkých. Tady je policejní oddelení Empire Bay. Aha, už idú. Budova je obklíčená. Vylezte ven s rukama nad hlavou. Pokud sa okamžite nevzdáte, budeme strieľať. Môžete, kľudne. Kurník. Oh shit. Dúfam, že ma nezastrelia odzadu. To by bol spoiler, jak svinia. A sme tady, venku. Tudy tady. Už len prelies plot. Vráť sa do Freddyho baru. Teraz taká armáda policajtov pôjde po mne. No, jak to dopadlo? Ne, nejak sa mi to vymklo z rukou, nedalo sa nic dělat. Měli sme dohodu, pamatuješ? Pokud sa střílelo, dostaneš jen třetinu peněz. Ukáž. Co pak to tady máme? Nie, nie, nestrieľalo, iba som zabil 6 policajtov. A troch strážnikov. Vsaď, že sa niečo deje. Tyhle líky. Ale viete to len vy, on to nevie. A končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že sú kurva k ničemu.
Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevyjde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. Takže máme nějaké stupenky alebo lístky predať. Na pumpe asi. Ajajaj. Ich tu je jak nasratých. Moc driftuje to auto. Chytro. Čas beží. Zavrem ešte. Prevečer. Ale mám nejaký lístky na benzín navíc. Máte zájem? Jasne, že mám zájem. Fajn, tady sú. Prosím, peníze. Jasne, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že si mi niekdy videl. Presne tak. Poďme preč. Preč, rýchlo nástup do auta. Ten čas ale rýchlo uteká. Hele, nechcete koupit nějaký lístky na benzín? Jasně. Kde jste je sehnal? I když já to radši ani nechci vědět. Chytrý chlap. Tak jo. Jo, tady. Doufám, že z toho nebude nějaký průser. Nebude, když o tom budete držet hubu. Dneska bude dlouhá, přijďte zas. Kolko jich ještě? Let it snow, to je dobrá pesnička. Na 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 na. Hele, mám navíc nějaký lístky na benzín, jestli je chcete, můžete je mít za lacino. Jo, jasně, to beru. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně, bude to naše malina. To si tam pojedu len. To by mělo být. Podle mě publikum bude tvořit len oni, pumpary. Prečo to nepredám okolo idúcim ľuďom? Možno ty by to mohli zobrať. Dobre, teraz kam? Teraz sem. Nie, policajti! Ja som do nich narazil! Do keľu! Kámo, tak toto ma tak extrémne zdrží, že to bude neskutočné. A už ide hneď aj za mnou. Dobre. Nie, to som nechcel! Ďalší policajt ma vidí teraz. Dobre. Chytro, ponáhľam sa, kámo. Nemôžu ísť po mne teraz, policajti. Som hľadaná osoba, ale není hľadané auto. Že by to niekto z nich odmietol. A že by nechcel tie lísky. Bolo dosť haj. No, Braško, Kubi. Chceš tam nejaký uchylák? Ježiš. Hele, nemáte zájem odkoupiť nejaký lístky na benzín? Jasný. Uchylák. Se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak sem s tím. Dobrej. Dobre, poďme preč. Preč. Preč, rýchlo nástup do auta. Ja? To neexist, aby som spomalil. Dobre, a sme tu, sme tu. Prosím, nech to je posledné, lebo už ostatné nestihnem. Nech to je posledná benzínka. Lebo ich tam bolo tuším 6. Nemáte zájem odkúpiť nejaký lístky na benzín? Jasne, jen si to nesmí nikto dozviedieť, jasný? Pohode, když to nikomu neřeknete. Jasne, tak sem s tím. Dúfam, že už to je všetko. Tie zvyšné dve, no ak budem musieť behnúť ešte do tých zvyšných dvoch, tak to je jasné, že nestihnem. Kámo, to nestihnem! Neexistuje. Sú tu ešte policajti. Podezrivý asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy. Tu zabudnite. Potvrdzujú. Rýchlo, rýchlo. Hele, mám nejaký... Prosím, posledný. Máte zájem? Jasne, že mám zájem. Fajn, tady sú. Prosím, peníze. Jasne, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že si niekdy videl. Fajn. Dúfam, že to je posledné. Aspoň nejaký prachy sem dostal. Mal bych sa vrátiť, čo? Dobre, teraz poďte na mňa. Mal by som sa vrátiť, už to je predané. Dobre. Misia splnená, teraz prestrelka s policajtmi. Stay
strieľajú po mne. Parchanti. Chytro. Mal by som sa prevliec skôr. Už je aj auto hľadané do keľu. Musím sa auta zbaviť, nechám ho tu. Idem sa rýchlo prezliecť. A nejaké iné auto to chce. Bonsoir. Určite zistíte, že sa kvalita za takové peníze vyplatí. Bude to všechno? Tak. No, teraz to už je menej nenapadné. Mějte se. Dobrá. To auto je strašne zničené. Chce to nejaké iné auto. Toto auto je len na jeden zámok. Úplne easy peasy. Kade teraz? Teraz bude trošku dlhšia cesta. Ježiš, ja som myslel, že to je nejaká osoba. A to bol môj odraz v tom zrkadle. No nič, napijeme sa. Nedá sa vyspať? Čo mám teraz spraviť? Aha! Som mal zájsť k Joevomu bytu. No zašiel som tu, ale zatiaľ... Tu nie je nič dôležité. Aha, telefon. To je? Oddělení Empire Bay, seržant Damatou telefonu. Potřebuji sklidnit situaci. Platba jako obvykle. Fajn, dohodnu to. Ať pak někdo donese peníze. Potřebujeme se prezliecť. Už sa to ukladá. Kapitola 4. Marpyho zákony. Little Italy. OK, tu by som to ukončil. Týmto by to bolo teda odo mňa všetko. Pokiaľ sa ti video páčilo, tak určite nezabudni plesknúť like, pokiaľ by si chcel aj v ďalšom pokračovaní green screen, napíš dolu do komentára, že by si chcel green screen. Teda ja som to len tak zatiaľ skúšobne vyťahol, ako to odznie v celom videu. No a pokiaľ si na toto video natrafil zcela náhodne, zaujala ťa moja tvorba a páči sa ti, určite budem rád, ak sa prihlásiš na odber, zaklikne zvonček, tým pádom ti neunikne žiadne video. Pokiaľ máš rád kávu, tak sa nezabudni pozrieť dolu do popisu videa. Všetky sociálne siete sú v popise videa, no a vidíme sa pri nejakej ďalšej časti z Mafii. Ahojte.